Utiekla. To piče, jak som to povedal. A ona sa začala baviť. Ale celé, jak som to povedal. Asi tu bude niečo vážne. Nie. Kurva, čas aj 10. Ne. 4. Dajte odber. No. No. Neviem, akože príde mi to tak, no, to tam nedáme. No. Môžeš. Ty čo robíš? Nič. Jaj. Piče. Poď ešte raz. Čo mám povedať do piči? Čo? Nie. Ja počkaj, ty sa povedala, že či tam niečo skrývam? Tak áno. Čo? Čo tam schovávaš? Niečo, čo nemôžem vidieť? Počkaj, dobre, počkaj. Teraz už viem, čo bude nasledovať. Dušan, akože... No. To je smiešné. No počkaj. Dušan, akože fakt. Počkaj chvíľku. Ideš. Dušan, akože fakt. Čo tam skrývaš? Niečo, čo nemôžem vidieť? Čo tam je tvoja bývalá? Ne! Tvoj bývalý je tam z jeho otca, ale to piče. Dušan, ale akože fakt. Ty kokot. No, dobre, stačí. Dušan, ale akože fakt. Čo tam skrývaš? Niečo, čo nemôžem vidieť? Čo tam je tvoja bývalá? Kurva. Áno, tam som ho naštvrtil a tam som mu jebol tú kurvu špinavú. Co? Red Bull chceš? Ale taký nejaký fejkový. Jaký? Taký fejkový nejaký. Hell, alebo také no. Dobre. Počkaj. Dobré ráno, Dušan. Ráno, Dušan. 3, 4. Dušan, si v poriadku? Ešte raz? Ty hovor normálne. Ty nehráš ženu, ty si žena. Behind the scenes rovno. No, ideme na to. 3, 4. Dušan! Čo je? No. Poďme na to. 3, 4. Dušan, si v poriadku? Ale Jula? Si nevieš predstaviť, čo prežívam. Ale tá. No poďme na to. Poďme na to. Počkej, musím sa dospieť. Dobre. 3, 4. Dušan, si v poriadku? Výborne. Teraz zatancujú all the single ladies. Z druhej strany. Konečne sa to podarilo. Tvojej mame sa konečne splní sen. Nie! Vítaj, Angelika. Spravíme obidva ten istý pohyb. Raz, dva, tri. Dušan. Nebrán. Aha, viem. Ešte raz. Počkaj, čo ideme povedať? Povedzme. Dušan, nebrán sa tomu. Áno. Takže ideme na 3. Raz, dva, tri. Dušan.
piče. Teraz čo mám robiť? Čo ti jebe? Už natáčaš? Nechťac. Jula. Tam. Není vidieť tento? Čakaj. Musím si stiahnuť. Išiel som za ňou do spálne. Začala sa baliť. Spýtal som sa, čo robí. Asi to bude niečo vážne. Nie. Kurva,